Vítajte v novom videu, kde si povieme, ako fungujú webové šablóny cez Canvu, ktorú si zakúpite cez našu stránku. Moje meno je Adriana z realitnýšablón.sk a poďme sa pozrieť, ako funguje webová šablóna, ako je možno editovať a aká je možnosť publikácie takýchto webových šablón. Dobre, takže ako náhle si zakúpite tú šablónu, otvoríte to cez ten odkaz, ktorý vám príde mailom, kliknite na to a otvorí sa vám to priamo v Canve. Samozrejme je potrebné, aby ste mali Canva účet. Tu sa pozriete, to už vlastne sú to šablóny vašej webovej stránky. Má to niekoľko stránok, každá stránka má nejaký názov. Tie názvy si môžete upravovať, doplňovať alebo vymazať tu v poznámkach. Keď na toto kliknete, tu má názov napríklad táto stránka, že domov, ďalšia stránka má názov citát, toto je o mne a tak ďalej. Editujete tu v podstate všetko okrem tejto zlatej farby, čo sme už spomínali, že tieto textúry alebo vlastne zlatá strieborná farba nie je možné editovať. V Canve môžete akurát ju vymazať. Čo sa týka obrázkov, samozrejme keď tu vidíte tu Canva vodoznak, to znamená, že to je v pro verzii, ale samozrejme každý jeden makler bude chcieť tam mať vlastnú fotografiu, takže sorry, ja som klikla na niečo iné, vymažete vlastne túto fotku a doplníte to vlastnou fotografiou. Dobre, to bola ukážka, takže vrátim to naspäť. Takisto pozadie alebo farbu celej tej šablóny môžete meniť. Dobre, dáme tam modrú farbu, tú modrú farbu budem chcieť troška upraviť. Troška to vyšperkujem. Dáme to takúto modrú farbu. A tu sa vám spýta, že zmeniť všetky stránky, tú čiernu farbu všetky premeniť na túto modrú. Chcem áno, takže všetko, čo som zmenila, je modrej farby. Tu si môžete doplňovať alebo editovať vlastne celý ten obsah. Ten obsah je vlastne iba predpripravený, ktorý môžete samozrejme aj použiť, ale samozrejme je to individuálne. Takisto môžete prelinkovať niektoré veci, tu napríklad zobraziť všetky moje ponuky, prelinkujete na vašu hlavnú webovú stránku alebo na stránku inzercií a tak ďalej. Takisto kontakt, čo sme spomínali, že kontaktný formulár, tu môžete krásne prepojiť s vašim Google formulárom, to znamená, že automaticky klient, keď príde na vašu stránku, tak si klikne na kontaktný formulár a prelinkuje ho to na váš formulár, kde máte uložený, alebo napríklad ten Google formulár, ktorý sme už spomínali v predošlom videu, ako vytvoriť taký Google formulár a ako z toho formulára dostať všetky dáta na CRM systém. Ak CRM systém ešte nemáte, tak pozrite si na našu stránku a čím skôr zakúpte, lebo je to naozaj úžasná vec pre realitného maklera. Dobre, teraz sa pozrieme na ukážku tej webovej stránky. Tu si pozriete, že či chcete aby tá webová stránka mala k dispozícii aj tú navigáciu. Ak nechcete, tak môžete vypnúť, čiže navigačnú ponuku nezahrnieme do webovej stránky, takže tým pádom sa vám nezobrazí navigácia. Tentokrát dáme to naspäť, zväčšíme to, aby sme to mali väčší prehľad. Takže takto vyzerá vaša webová stránka. Hej. Klient takto proste si prezerá vašu webovú stránku. Máte tu aj krásne grafy, ktoré samozrejme tiež môžete editovať podľa vlastných čísiel alebo vlastných hodnot, ktoré tam potrebujete mať. A tak ako som spomínala, ten kontaktný formulár krásne sa dá tu zaintegrovať, že ak na to klikne, tak vlastne ten zákazník sa dostane na váš kontaktný formulár a z toho kontaktného formuláru vlastne, čo vám vypíše, tak vám to príde priamo do CRM systému, kde vlastne už môžete krásne pracovať s tými zákazníkmi. Dobre, tu je ukážka aj cez mobilný telefón, takže v mobile vaša webová stránka bude vyzerať nasledovne. Dobre, teraz keby som dala, že publikácia webovej stránky, čiže môžeme publikovať, asi vám to neznázorním celkovo, lebo tu si pýta odo mňa 8 €, lebo používam tu Canva, čiže pro verziu. Tie obrázky, samozrejme tie obrázky treba vymeniť, lebo si myslím, že každý jeden makler bude chcieť mať vlastný obrázok a keď chcete použiť tie obrázky, ktoré sú tu, napríklad aj tieto, ktoré majú vodoznaky Canvy, tak treba si zakúpiť vlastne tieto obrázky alebo mať Canva verziu Pro. Dobre, čo sa týka publikácie, tak samozrejme môžete publikovať zadarmo cez Canva doménu, alebo môžete priamo si zakúpiť doménu
vlastnú cez Canvu, ktorú si treba zaplatiť, nepotrebujete k tomu proverziu, alebo môžete vlastne už prepojiť s existujúcou webovou stránkou, ale v tomto prípade potrebujete proverziu, aby vám Canva umožnila túto funkciu. Dobre, to je z mojej strany asi všetko. Ak by ste mali nejaké otázky alebo čokoľvek, kľudne píšte a sledujte náš kanál. Čau, čau, čau.